bola jedináčik v podstate, lebo otec pod vojny bol nezrestný a už viac sa mamička nevydala. No, bolo to naozaj to najkrajšie, čo si viem predstaviť. Potom sme prázdnili, keď v 46. sme odišli do Bratislavy, aby som mohla študovať na gymnáziu, lebo v Tatrách by som bola musela ísť do Kežmarku a to sa nedalo denne cestovať. A vyštudovala som potom, ako aj tete Maše sa páčilo medicínu, ale ja som robila, vydala som sa už počas štúdia, mala som svadbu v tomto kostole, zobažil ma pán farár Chalúbka na môj ujo. A prežila som s mojim mužom vyše 67 rokov a zomrel teraz, nedávno, po februári. No bolo to, aj tá mladosť naša bola krásna, lebo sme chodili na prázdniny, buď do Tatier, k nej, kým tam pôsobila, alebo na Príbovskú farbu.